Hoci sme obchodný podnik a nie výrobca, uvedomujeme si, že tovar čoraz častejšie obsahuje škodlivé látky. A preto ho veľmi starostlivo podrobujeme chemickým testom. Christine sa však nakazila zo sandálov, ktoré si kúpila v obchode Renault. Hoci tento reťazec má ako jediný vlastné výskumné laboratórium. Dnes sa dá mnohé presadiť, ale niečo sa jednoducho dosiahnuť stále nedá. Nemôžem vytvoriť katalóg požiadaviek, no museli by sme predávať topánky vyrobené z vody, aj to chemicky neškodnej, pretože nejaká látka sa vždy niekde vyskytne. Buďme realisti, je to tak pri akomkoľvek výrobku, len nesmú ohrozovať zdravie. Christine je však už chorá, a to navždy. Výrobca nás informuje, že majú vlastný testovací plán. Christine to však očividne nepomôže. Ako si pričasto si dôsledky rizika odnášajú spotrebitelia, aj napriek úsiliu výrobcov obú starostlivo preveriť. Pomôcť môže len niečo. Výrazne páchnúce topánky nechať radšej stáť v regáli a v topánkach nechodiť na boso, ale v ponožkách.